Republiky darovať stromček vianočného Bruselu v spolupráci s ministerstvom podhospodárstva, rozvoja a IDK sme vytipovali dvoch pár vianočných stromčekov, ktoré sú plné ako príležitosť a budú dobrým symbolom Vianoc v Bruseli. Stromček je darovaný od pôvodného majiteľa, ktorý je tuto z Horných Orešian. Pripravujeme stromček na jeho transport už zhruba týždeň. Verím, že sa nám to všetko dobre podarí, aby sa nepoškodilo a dobre to transport.
Ideme teda. Majka, pozor. Treba mjesto urobiti 30 nakon.